Ahojte ľudia, že som u ďalšieho videa a dneska tu máme updateové video plus nové príbehové questy, ktoré nie sú ale spojené s tými klasickými, pravdepodobne budú aj kratšie. A najskôr pôjdeme do hry, ukázať si novinky a tie questy urobiť. A potom pôjdeme ešte na Twitter ukázať nejaké veci, ktoré ešte nie sú v hre, ale budú oneskoro. Už teraz môžeme vidieť, aký je zasnežená mapa, čo sa mi veľmi páči. Rovno si aj povieme o live evente, ktorý sa bude odohrávať niekde tu na, čo tiež nám likuje, no je to v zložkách hry už, skin Mariah Carey, ktorá urobila tú pesničku All I Want for Christmas is You. Viete, tu pravdepodobne poznáte. Nie každý pozná tú spevačku, tak preto. A ona sa, jak v tom videu z tej pesničky, v tom videoklipe, odmrazovala, tak aj tu nás sa bude odmrazovať na live event, ktorý sa má odohrávať o nejakej 20. hodine večer v piatok, alebo možno až o 21. ale najlepšie byť pred tou 20. lebo nie som si 100% istý, ktoré z tých dvoch. Takže pôjdeme najskôr asi na ten lat sa pozrieť. Medzi tým si tiež prečítame popis toho questu príbehového. Veľká kvitnačka sa zobúdza a potrebuje našu pomoc. A typujem si, že máme ísť tam na nejaké miesto, kde sa môže nachádzať. No, toto nie je úplne dobré miesto, kam som padol. Skúsim zapnúť. No. Idem rovno na tie príbehové questy teda. Nie je tu toho moc pri tom ľadovom, ale pri tej ľadovej kocke. Nie je tu ešte ani odpočet. Je pravdepodobne, že bude pridaný čoskoro, možno už zajtra. A veľká kvalitnačka je tu, no. Medzi tým, čo padáme, vám poviem o spolupráci, o ktorej som není úplne šťastný. A to je Skibidi Toilet spolupráca. Áno, Skibidi Toilet. Má prísť nejaký Langerman, je to nazvaný ten skin, teda aspoň teraz v zložkách. Nevieme, jak bude vyzerať úplne. A tá toaleta bude ako backlink. Takže to očakávajte, že príde. Ak mám správne zdroje, už by mala sa nachádzať v tomto a v item shope zajtra. Dobre, nechám toho ísť. Ak sa nevrať. No to fakt potrebuje našu pomoc. Tu mám aj zničiť teraz. To máme proste odstraniť tú zlú silu z nej, ktorá ide z týchto drňov magických. Tak. Dobre, teda je našťastie priateľský. Pravdepodobne tu je tiež na quest, tak ho nechám. Prečo zbytočne zabíjať ľudí? To ešte dva potrebujem. Potom sú potvrdené skiny, ktoré si ešte ukážeme.
potom neskôr a vianočný. Samozrejme tam Mariah Carey, jak sa vyslovuje, Snoop Dogg skin vianočný a ešte nejaké ďalšie. Shaq by tam mal byť tuším ešte. Neviem, čo je to teraz vlastne za quest. Aha, to už sú všetky questy. Ale je tu aspoň jeden level za všetky. Je tu niečo, čo sa vám môžeme opýtať? Nové. Aha, toto už som čítal. Sice nie na videu, ale v podstate iba o tých postavách. Čo možno spomeniem, ak bude potrebovať niekde. Tak tebe dám všetky moje veci. Ich aj tak nepotrebujem. Ja idem teraz na iné. Alebo ešte meč si nechám. Tam môžeme ísť popozerať po tejto krásnej prírode. Alebo aj... Ja sa nebudem snažiť. Dobre, ideme na Twitter sa pozrieť. Na novinky. Dobre, tu nám máme... prvú z vecí, ktorá bola ešte nejakých pár dní dozadu liknutá. A vlastne aj teasenutá od Fortniteu. Sú tieto 3 emoji, ktoré dali a deň, čo vychádza na ten deň, kedy pôjdu do item shopu podľa ich času. A to je tá Skibidi Toilet spolupráca. Potom tu máme Hotfix, Lego XPčka a Creative sa zvýšili o trochu. Vlastne tie skiny sa vrátili do item shopu vianočné. Potom tu máme tohto, Butterboy, nový skin, ktorý bude vychádzať teraz niekedy. Jaj, no... A všimol som si teraz, spolupráca so Cyberpunkom je potvrdená už úplne. Tento vianočný gafik, ktorý si ľudia mysleli, že bude zadarmo, je nakoniec v item shope. Toto je Mariah Carey skin. Ten neviem, či bude zadarmo alebo niečo. Tento bol pridaný naspäť. Mapa. Je tu nová chlapská podverzia Hope, ktorá bude pravdepodobne tiež v item shope. No ešte tu máme tohto o vtáka, ale ako snehuliaka oblečeného. Potom túto typku. Tieto 2 emoty, ktoré majú byť tuším v bundle, ak sa nemýlim. Túto typku a tohto typečka. Rôzne vianočné skiny a tento neviem či bol. Trochu sedí. Dobre. Potom tu máme nový V-Bucks Quest Pack. To je asi pre, ak sa nemýlim, Save the World. Alebo niečo. Alebo je to iba Quest Pack proste. Tu máme Snoop Dogga. A Shaqa. Ako vianočné skiny. Typujem si, že Shaq bude v item shope. A Snoop Dogg možno bude zadarmo. Možno. Dobre, tu sú všetky nové skiny. Neviem, prečo tu je Sergeant Winterfest, či aj ten bude vychádzať. Tento rýžový Durburger bude vychádzať. Tento v maske, taký zlodej. Táto a ešte táto. A tento mám pocit, že už vyšiel raz. No dobrá. Tu je to nové topánky, ktoré prídu. Všetky nové varianty boli pridané, toto sú bonus štýly. Docela pekné sú. A vyzerá, že už aj hentá Fortnite krutipka dostala tie štýly, takže asi dnes skončili s tým. Je tu nejaká Winterfest hudba. A potom tu je vracajúce sa DC skiny, Starfire, Harley Quinn, Poison Ivy, Joker, Rebirth Harley Quinn a Wonder Woman.
nejaké nové jam bundly budú. Toto je pravdepodobne gitara inšpirovaná na toho Butterboya. Toto je Snoop Doggová nová gitara vianočná. Potom sú tu nové auta dve. Toto je, tuším, vianočná verzia. A nie, obidva sú iba nové verzie tých starých. A vyzerá, že sú to iba decaly, ktoré budú dané tým, ktorí už vlastnia tie auta. Našťastie. Nejaké kolesa nové a tak. Toto som už dostal hneď, ak som sa napojil, tento vianočný Contrail. Tak asi... Píšlo mi to, že to je z Fortnite Rocket Racing, alebo niekade. Neviem. A skade som to získal, alebo to je iba súčasť toho. No, potom sú tu nový Lil Winterfest 3 emote, Sumo Salt Throw a Icy Wind. Tieto Showtime nejaký, a toto sú už nejaké DC emoty. Potom je tu nový Blizzard granát. Malý blizzardový granát. Proste malá snežná búrka v granátovej forme. To keď sa hodí, sa udeje snežná búrka na tom mieste a spomalí to hráčov a nebudú môcť šprintovať počas toho, čo sú v nej. Dosť zaujímavé. Takže čo tu máme ďalej? Nové Lego skiny. Samozrejme tie skiny, ktoré aj boli pridané, dostali rovno. Nejaké Icy Fit Skate, to sú tieto kocky ľadové, ktoré už boli predtým. Ale teraz budeš mať na výber si ich dať na seba alebo dať dole, to bude ako item. A tiež Brick Life je už vydekorovaný na Vianoce. A otvorila sa tam nová budova Funk Ops Party Perch, ktorá je taká DJ-ovská party budova. Takže ja sa s vami tu lúčim, dúfam, že sa vám toto video páčilo o novinkách a príbehových questoch krátkych. A dúfam, že sa uvidíme aj u ďalšieho. Pravdepodobne budem robiť video z toho krátkeho live eventu. A čauko!